Vítajte v politickej arene. Vláda Slovenskej republiky vydala mimoriadne vyhlásenie k aktuálnym protestom. Za protestami vidí nielen opozíciu, ale aj ich spriaznené médiá a mimovládne organizácie. Svoje stanovisko vydala vláda Slovenskej republiky v tomto znení. Strany vládnej koalície plne rešpektujú ústavné práva občanov Slovenskej republiky na zhromažďovanie a slobodu prejavu. Čo však nemôžeme rešpektovať, je neschopnosť liberálnych médií, politických mimovládok a opozície akceptovať výsledky parlamentných volieb, ktorá sa prejavuje šírením klamstiev, nenávisti a hystérie. To všetko viedlo k atentátu opozičného aktivistu na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica v Handlovej. Neprešli ani tri mesiace a včerajší opozičný míting opäť skandoval tie isté štvavé heslá spred atentátu: Ako dosť bolo Fica a Fico do basy. Jeden atentát im zjavne nestačil. Strany vládnej koalície odsudzujú hrubé osobné útoky na ministrov vládnej koalície zo strany opozičných aktivistov, politikov a médií len kvôli vykonávaniu svojich ústavných a zákonných kompetencií a plneniu programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky. Strany vládnej koalície pristupujú s plným rešpektom k inému politickému názoru, ale šírenie nenávisti bez argumentov zaň nepovažujú. Preto s plnou vážnosťou verejne vyhlasujeme, že ak dôjde k ďalšiemu atentátu alebo útoku na predstaviteľa vládnej koalície, politická opozícia na čele s Michalom Šimečkom a Branislavom Grölingom bude zaniesť plnú zodpovednosť. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.